popoludnie. Rádio Slovensko na novom bicykli do hôr. Veru tak, s Rádio Víkendom súťažíme každý týždeň o nový bicykel. Najbližšiu sobotu vás vezmeme na jeden z vrcholov vrchárskej koruny Šariša. Je to Zbojnícky hrad. Ladislav Eliáš nahrával najskôr v rušnej časti Prešova a sprevádzal ho predseda cykloturistiky klubu slovenských turistov Martin Čajka. Nachádzame sa na najväčšom sídlisku mesta Prešov, sídlisko Sekčov. Pomaličky smerujeme...